Všetky orgány v tele človeka sú navzájom energeticky prepojené a teda sa ovplyvňujú. Vzťah orgánov a ich vzájomné pôsobenie vyjadruje podľa tradičnej čínskej medicíny pentagram, v ktorom sú orgány rozdelené do 5 základných skupín. V každej skupine je jeden materský orgán, pečeň, srdce, slezina, plúca a obličky a k nemu prislúchajúci dcérsky orgán, žlčník, tenké črevo, žalúdok a pankreas, hrubé črevo a močový mechúr. Okrem toho do každej skupiny patria ďalšie orgány a tkanivá. V podstate ide o 5 rôznych foriem energie čchy predstavovaných jednotlivými elementami alebo prvkami: drevo, oheň, zem, kov a voda. V pentagrame sa popisujú 3 smery, cykly vzájomného pôsobenia jednotlivých elementov: cyklus tvorenia, cyklus deštrukcie a cyklus ovládania. Modré oblé šípky v smere hodinových ručičiek predstavujú cyklus tvorenia, vzájomnú podporu, výživu, teda akoby vzťah matky a dieťaťa. Prerušovaná čierna šípka proti smeru hodinových ručičiek predstavuje cyklus deštrukcie, ničenia. Rovné modré šípky predstavujú cyklus ovládania alebo riadenia. V čínskej medicíne každému prvku v pentagrame prináleží určitá farba, chuť, zmysel, emócie a obdobie. Všetky tieto údaje sú zobrazené v tabuľke vľavo. Keď v pentagrame kliknete myšou na názov niektorého materského orgánu, v tabuľke sa zobrazia všetky k nemu prislúchajúce orgány, tkanivá a systémy a vyššie spomenuté údaje. Orgány, o ktorých presnom priradení ku konkrétnemu materskému orgánu sú pochybnosti, sa nachádzajú v skupine označenej 5 otáznikmi, ktorú môžete zobraziť kliknutím na tento symbol. Ak kliknete na názov materského orgánu vľavo v tabuľke, zobrazí sa symptóm energetická disharmónia daného okruhu. V týchto symptómoch nájdete cenné informácie jednak o duchovnej príčine tejto disharmónie, ako aj odporúčania k strave, ktorá zharmonizuje daný okruh. Ak potrebuje terapeut vyhľadať, pod ktorý materský orgán patrí napríklad štítna žľaza, napíše do pola vyhľadanie orgánu v pentagrame názov orgánu, v našom prípade štítna žľaza, a klikne na tlačidlo Hľadaj. V nižšie zobrazenej tabuľke sa vypíše názov materského orgánu a pod ním zoznam k nemu prislúchajúcich orgánov vrátane hľadanej štítnej žľazy. Aj v tejto časti môžete zaevidovať do konzultácie niekoľko symptómov. Kliknutím na nápis Emócie sa zobrazí zoznam emócií a charakteristických črt. Pacientka uvádza časté starosti, smútok a puntičkárstvo. Podobne evidujeme ďalšie symptómy uvádzané pacientkou. Zo zmyslov oslabený zrak a sluch, z chutí nadmernú až neovládateľnú chuť na sladké, z ročných období uvádza, že neznáša zimu, z farieb v oblečení väčšinou uprednostňuje hnedú a žltú.